Môžu ísť. Dobre, môžeme, no. Proszę mi powiedzieć, tutaj ci goście, którzy przyjeżdżają, z jakimi schorzeniami? Co Państwo tu leczycie? Jakie choroby? V kúpeloch Piešťany sa liečia takmer všetky ochorenia pohybového aparátu. Sú to najmä typu osteoartrózy, ktorá je vlastne degeneratívne kĺbne ochorenie, takisto degeneratívne ochorenia chrbtice. A to je najväčšia skupina. Potom máme pacientov, ktorí majú poúrazové stavy, stavy po operáciách platničiek, stavy po operáciách umelých kĺbov, po zlomeninách. A potom sú to zápalové stavy, ktoré sa nazývajú zápalové reumatické ochorenia, ktorých najčastejším predstaviteľom je morbus Bechterev alebo Bechterevová choroba, alebo potom reumatoidná artritída. Jak długo tutaj przebywają pacjenci? Na jak długo tu przyjeżdżają? Naši pacienti chodievajú v podstate od 2 do 4-5 týždňov. My doporučujeme pobyt u nás približne na 3 týždne. To je vlastne doba, ktorú máme zdokumentovanú ako najoptimálnejšiu dobu. Tedy môžeme aj zaručiť, že teda najväčšia záruka vtedy je, že sa ten stav pacienta zlepší po liečbe u nás. Jak leczycie? Na jakie procedury tu sú? No, všetci pacienti, čo k nám prídu, majú procedúry na báze minerálnych zdrojov. To je vlastne minimálne jedna procedúra denne na tomto zdroji a medzi procedúry na báze minerálnych zdrojov počítame bahnové zábaly, zrkadliska, to je syrová voda vo vaniach, podvodné masáže, výrivky a parafango. Tutaj macie wyjątkową sytuację, bo korzystacie ze źródeł siarki, prawda? Áno. Naturalną siarkę. Naturálna syro, áno. Na co ona pomáha? V podstate piešťanské kúpele sú postavené nad sírnymi prameňmi, kde sírne pramene tryskajú z hĺbky okolo 2 kilometrov zo zeme. Je to vlastne prameň, ktorý vyviera sám od seba, čiže nie je nutné ho ťahať zo spodu. A tieto syrové kúpele sú zabezpečené asi rezervoárom s vodou, ktorá má teplotu 67 stupňov a hlavný efekt síry je, že pomáha pri obnove kĺbnych chrupaviek. Na jakie schorzenia pomáha siarka? No a čo sa týka procedúr, tak tieto procedúry pomáhajú pri ochoreniach platničiek, pri degeneratívnych ochoreniach kĺbov, ako som už spomínal, a vlastne sú tam efekty fyzikálne a chemické. Dobrze, dziękuję. To je všetko. No, to bolo bardzo...